Vyzerá to ako otočená bezcenná haraburda. Aha, tuším, je tu čosi napísané. No, nedá sa to rozvleštiť. Oj! 10 000 rokov! Za ten čas ti poriadne strpne krk. Daj si ho a... Wow! Je ohromné byť odtiaľ vonku. Som rád, že som späť, dámy a páni. Ahoj, ty si odkiaľ? Ako sa voláš? Aladín. Aladín! Vítaj, Aladín, rád sa vidím o svojej show. Môžeme ti hovoriť Alva alebo Dín. A čo tak, Ady? Ako, Ady k nohe? Dobrý, Ady. Musel som si udrieť hlavu silnejšie, než sa zdalo. Fajčíš? Dáte sa mnou? Čita, prepáč, dúfam, že som ti nespálil srst. Ahoj, Koberček, teba som nevidel už pár milénií. Podaj mi strapec, hej, jo. Teda, ty si oveľa menší než môj posledný pán, alebo ja som čoraz väčší. Obzri si ma z boku, zmenil som sa, či nie? Počkaj chvíľu, ja som tvoj pán. Presne tak, môj pán je učenlivý. Čo si odo mňa želáš? Som stále impozantný. Trvanlivo zaškapulkovaný. Často imitovaný, ale... Ale nikdy duplikovaný. Som Ginny z lampy. Priamo tu a rovno z lampy. Je tu pre vás, aby vám splnil vaše želania. Ďakujem. Splnil želanie? 3 želania a dosť. A nie platí na želanie o ďalšie želania. Takže... 3. Reklamačný poriadok bol zrušený. Teraz už viem, že snívam. Pán môj, nemyslím si, že si uvedomuješ, čo si získal. Čo keby si sa nad tým trochu zamyslel, kým si posvietime na to, aké sú tvoje možnosti? Nuž Alibaba mal tých koníkov, Šeherzáda príbehy. Ty za šťastie máš, veď len ty máš znamenie mágie, čo nezradí. Obrovskú silu v svojom rohu máš a všetky ťažké zbrane môžeš mať. Úderov pár, bumbác, juhu a halu, stačí len lampu správne počúchať. Hovorím, pán môj Aladín, tak prav, čo si zaželáš. No tak povedz, čo si objednáš. Nikto nie je priateľ ako ja. Sifot je restorán A ja tvoj mate D. Tak mi povedz, šepkaj, čo chceš mať. Nikto nie je priateľ ako ja. Fakt sa nemáme skvelé služby. Si šéf, si kráľ, si šach. Len vrav, čo chceš, to dostaneš. Čo ešte kúsok baklavy. Skús tu zo stĺpca A a ber zo stĺpca B. Je nálada, tak pomáham. Nikto nie je priateľ ako ja. Moment. Nie. Kto to ešte vie? Kto to ešte dá? Ktože vyťahne z klobúka, čo ja? Ktože to len... Len pozri sem! Kto z nich zvládne abrakadabra? Kto z nich vie spraviť, že sa len tak vyparí? Hej, no tak neseď tu, ako takýto. Počúvam každé tvoje želanie. Na to som predsa celý stvorený. Dostal si čína, ten všetko vie. Ja ti chcem pomôcť, lebo rád pomáham. Vrav, čo chceš, som ozaj zvedavý. Určite máš už zoznam predlhý. Pošúchaj lampu, nech sa vyplní. Môj pán Aladín, vrav, koľkože máš želaní. Mám službu dnes, tak vrav, čo chceš. Nikto nie je ako ja, nie je ako ja. Nikto nie je ako ja, nie je ako ja. Nikto nie je priateľ. Ja dnes, ja! Nikto nie je priateľ ako ja.